Téma, s ktorou sme včera prišli, rezonovala mestským zastupiteľstvom. Odporúčali sme sa poslancov pýtať mestského úradu, prečo nezapracovali merateľné ukazovatele z uznesenia číslo 760 z roku 2025 do mestského rozpočtu pre rok 2026. Dostali sme aj odpoveď. V tom uznesení sa stala, priznám sa, čiastočne chyba, tvoril ho ešte Erik Matovič. Takže údajne podľa tejto odpovede ja ako spracovateľ som spravil chybu v materiáli a malo to byť až pre rok 2027. Nakoľko v mestskom zastupiteľstve rezonovalo aj moje meno a rezonovalo v súvislosti, že v materiáli, ktorý som spracoval, bola chyba, tak by som chcel všetkým ukázať, aj kolegom z Mestského úradu, že ja som chybu nespravil a úplne v poriadku sa merateľné ukazovatele dali vypracovať aj pre rok 2026. Tak chcel by som si prejsť tieto merateľné ukazovatele a Mestskému úradu odporučiť, ako ich do budúcnosti má vyplniť. Mestský úrad mal do rozpočtu zapracovať 3 merateľné ukazovatele. To je objem ročných dopravných výkonov MHD v kilometroch, počet autobusov a podiel mestských predplatných cestovných lístkov k celkovému počtu PCL-iek. Štandardne v rozpočte sa okrem sledovaného roku sledujú roky aj predtým, aj potom sa dáva nejaký návrh. Pre rok 2026 sa pozerá aj na stav od roku 2023 a dokonca sa dáva ešte predikcia do roku 2028. Pre náš príklad postačí rok 2027. A rád by som kolegom vysvetlil, že to nie je o tom, že my musíme poznať presné hodnoty. Nakoľko merateľné ukazovatele sa robia najprv podľa plánu, to znamená, aký my máme plán pre tento merateľný ukazovateľ, ako ho vidíme, že sa bude vyvíjať. Rovnako ako konec koncov v rozpočte pre rok 2026 je plánovaná hodnota počtu cestujúcich pre rok až 2028. To je tiež len nejaký odhad, ktorý budeme sledovať, či sa naplnil, nenaplnil a môžeme podľa toho určovať nejaké trendy alebo či sa nám darí zvyšovať počet cestujúcich. Tak a teraz v objeme ročných dopravných výkonov, ako sa to malo vyplniť, keďže očividne na Mestskom úrade bol s tým problém, tak by som im rád ukázal pomerne jednoducho. 1,2 milióna kilometrov sme mali pre rok 2023, to tam v pohode sa môže aj napísať. Tie údaje už máme aj od dopravcu. Pre rok 2024 taktiež sa môžu napísať napríklad. A rok 2025 to bolo presne moment, kedy sa zvyšovali výrazne aj kilometre. Sme sa dostali na hodnotu 1,4 milióna vozokilometrov. Pri predložení mestského rozpočtu ešte prebiehal rok 2025, takže skutočná hodnota sa nemusela vyplňať. Tá by sa vyplnila až po tom záverečnom účte na aprílovej schôdzi. A len by sa tu rozplánovalo, nechceme pre rok 2026 zvyšovať kilometre, keď nechceme, môžeme prepísať hodnotu 1,4 milióna kilometre, rovnako pre rok 2027. Nie je to nič komplikované, je to pomerne jednoduché. Skutočné hodnoty nemáme, nakoľko rok 2027 ani nezačal a 2026 bude prebiehať a stále prebieha, takže tieto hodnoty vyplňať nemusíme. Pokiaľ sa pozrieme na počet autobusov, tak hádam, máme vedomosť o tom, koľko autobusov dopravca má. Pokiaľ by na to niekto zabudol, je to možné nájsť v zmluve, respektíve aj v dodatkoch k zmluve. Mali sme 34 autobusov, skutočnosť bola 34. To isté bolo pre rok 2024, sa plánovalo, teda samozrejme oni potom došli koncom roka. Takže skutočnosť tu sa mohla hodiť aj samozrejme vyššia, či sme mali 39 alebo 40 autobusov, podľa toho, koľko ich do konca roka prišlo. Plánovaná hodnota sa mohla dať pokojne 40. Pre rok 2026, ak sme počítali už s príchodom elektrobusov a možno s vyradením nejakých starých Citelisov, môžeme len tak si dať napríklad hodnotu 44 ku príkladu, pretože nejaké autobusy sa vyradili, nejaké nám ešte ostali a ešte nejaké staré Citelisy sme si nechali
A opäť, nemusíme nejakým spôsobom vyplňať tieto položky, tie sa budú vyplňať až pri záverečnom účte vždy nasledujúci rok. A teraz očividne táto tabulečka robila najväčší problém. Tabulka, ktorá nám vlastne hovorí o tom, aký podiel PCL kombi, to znamená predplatných cestovných lístkov, ktoré platia aj na mestskú hromadnú dopravu, ale aj na regionálnu autobusovú dopravu a môžete nimi jazdiť. V Trnave robil očividne najväčší problém. No tak logicky, nič takéto predtým neexistovalo. Spustilo sa to v roku 2025. Čo to znamená? Pred 2025 sme si mohli povedať, že tak predpokladáme, že pomer tých mestských PCL k celkovému počtu bude len 2%, lebo sa to rozbieha. Keď mestský úrad sa vyhovára na to, že nemal nejaké údaje o skutočnosti, ale to je úplne v poriadku, táto položka sa nevyplňa. Tá by sa vyplnila až so záverečným účtom, ktorý bol teraz na aprílovej schodzi predložený. Pokiaľ sa týka roku 2026, môžeme byť trošku ambiciózni. Mohli sme si tam podať aj 10%, že sme chceli, že to bola nejaká naša pôvodná hodnota, cieľová hodnota, že chceme, aby to ľudia využívali, chceme ich tomu motivovať, chceme tam robiť kampaň. Mohli sme pokojne povedať a byť konzervatívnejší, hodiť len 3%. Alebo sme mohli aj 5% hodiť. V zásade je to jedno. Tam len stačilo odmerať nejakú cieľovú hodnotu, ktorú na tento rok chceme mať. A opäť táto položka sa nevyplňa. Táto položka skutočnosť sa tiež nevyplňa. Pretože tu nevieme, skutočnosť ešte nenastala. Stále sme len v nejakej plánovanej hodnote. To znamená, aká vízia je tej dopravy, akú víziu máme k PCL-kám. Plánujeme tie PCL-ká mať ešte v roku 2027 áno alebo nie? Ak áno, plánujeme aké percento? Už môžeme napríklad si povedať, že už tých 10% budeme chcieť, aby to tí ľudia používali. Rovnako takto je v mestskom rozpočte vždy merateľný ukazovateľ aj počet plánovaných novovybudovaných parkovacích miest a skutočná hodnota. A tam napríklad môžeme vidieť, že v roku 2024 bola plánovaná 50, ale skutočná bola len 18. Nepodarilo sa to, ale podarilo sa to zase predchádzajúci rok a nasledujúci rok. Tie veci sú úplne v poriadku. A dúfam, že túto kolegom z Mestského úradu, ktorí teda majú pocit, že ja som niekde spravil chybu ako spracovateľ tohto materiálu, dúfam, že som im to vysvetlil a dúfam, že už pri ďalšom zostavovaní rozpočtu budú tieto údaje vedieť a budú vedieť, ako to majú vyplňať.